Čo to znamená si povedať, že kto je moja cieľová skupina, ako to je dôležité pre to, keď to školíš, keď to vysvetľuješ, aký má to byť jedna z tých prvých vecí? Tak pokiaľ sa rozprávame o HRistovi a napríklad máte zameranie, že hľadáte prevažne do tímov iných firiem, napríklad ten C-level alebo management, tak toto tam naozaj že vyšpecifikovať práve v tej sekcii headline pod menom a priezviskom, aj to tam uviesť. Je to vždy dobré s takýmito vetičkami, alebo ktoré vám, že nejaký claim sa viete vyhrať až tak, že to viete mať aj v pozadí vašej profilovky, teda v tom background fote napísané, aby teda na prvé pozretie vedeli ľudia, ktorí prídu na váš profil, aby vedeli hneď odhadnúť, že aha, tak asi čomu sa venujete a ak to je tá vaša cieľová skupina, najlepšie je byť naozaj, že čím viac ste špecifickejší a do detailov idete a máte ten svoj ako keby níž, tak tým lepšie pre vás a viete si sa ľahšie odlišiť.